Ahojte, vítajte pri favoritoch za mesiac apríl. Začnem takým kvázi nekozmetickým produktom. Sú to Lamps for Makeup, tak sa volá aj tá značka, tak sa volá aj ich produkty. Sú to vlastne takéto stojany, ktoré si dáte na svoj make-upový stolík, alebo v podstate hoci kde. Je to super, že sú to dva stojany a môžete ich presúvať akokoľvek chcete. No a ja to momentálne využívam ako osvetlenie, máme softboxy, ale myslím si, že toto veľmi pekne ešte tak dosvecuje. Jednoducho, dobré svetlo je základ či už dobrej selfie, alebo aj dobrého make-upu. Toto svetlo nesvietí ani do modra, ani do žltá, svieti na bielo. Ono svieti tak, že normálne ma to teraz až oslepuje. Pomer cena výkon je brutálna. Je to firma, ktorá je z Estónska, takže sa nemusíte bať nejakého shippingu z Ameriky, nejakého cla. Máte to tu, ja neviem, do týždňa. Ja mám sadu 5 plus 5, ale sú aj trojžiarovkové, štvoržiarovkové a aj šesťžiarovkové. Takže určite sa tam mrknite, máte aj zľavové kódy s môjim menom. No, všetko nájdete dole v popise, takže určite sa tam pozrite a pozrite sa aj na tú stránku. Dobre, a teraz poďme na kozmetiku. Čím začnem? Telo, vlasy. Idem do sprchy, tak začínam vždycky vlasmi. Takže, ja som vám tento produkt ukazovala už aj na Instagrame, ale musím ho tu ukázať znova, pretože ľudia, toto mi zachránilo moje vlasy. Je to vlastne také tonikum, ktoré si striekate len na pokožku hlavy, nie na celé vlasy. A zabraňuje to vypadávaniu, má to ešte aj účinky, že keď máte lupiny, tak to pomáha v boji proti lupinám. No a ja som proste mala také postresové obdobie a vždycky ešte aj na jar, neviem, z nejakého dôvodu mi strašne vypadávajú vlasy. Ale teraz to už prekračovalo hranicu únosnosti, ja som bola úplne hotová. Tu vám ukážem niekde aj fotku, proste po jednej sprche, jednom umytí vlasov, koľko mi vypadlo. Vytiahla som potom zo šuflíka toto sérum. No a začala som si to striekať. Po asi dvoch alebo troch striekaniach som si uvedomila, že naozaj mi vypadávajú vlasy už ako predtým, v podstate normálne. No ale potom som si ešte prečítala, že je výborné to kombinovať s týmto šampónom, ktorý je vlastne tiež na proti vypadávaniu vlasov. No a ako som začala toto kombinovať, že si umývam vlasy týmto šampónom, tak mne vypadávajú vlasy fakt, že skoro vôbec. Je to teda značka Twin Lotus, je to tajská bylinná kozmetika, toto sú fakt top produkty, za ktoré sa vám zaručujem. Potom produkt, ktorý ste už tiež u mňa videli, ale ukážem vám ho znovu, lebo už mám skoro spotrebovaný, a to je toto intimné mydlo. Intimné mydlo je aj pre ženy, aj pre mužov, ale pre ženy je o to dôležitejšie, pretože ak nepoužívate intimné mydla, tak naozaj vám to môže spôsobovať rôzne problémy a toto je fakt najlepšie, aké som kedy mala. Je to Meta a Kamilka. Tá Meta má také osviežujúce účinky, čiže naozaj máte dole pocit sviežosti fakt najdlhšie, ako som kedy ja mala takéto mydlo. A Kamilka pôsobí upokojujúco. Takže ak zhaňate nejaké veľmi dobré intimné mydlo, tak rozhodne odporúčam toto od Pura Vida, lebo Pura Vida je vlastne biokozmetika, prírodná kozmetika, čiže ešte o to lepšie. No a teraz tu mám brutálne veľa dekoratívky. Takže začnem podľa toho, ako sa líčim. Tento produkt od Mimimi je produkt, ktorý fakt vo svojej obrovskej kozmetickej zbierke som ešte nemala. Je to úplne niečo iné. Niečo ako strobe cream, ale podľa mňa to nie je ako strobe cream, pretože keď chcete strobe cream, tak naozaj vidno také čiastočky, takých ako keby trblietok. Je to také umelé. Toto vás rozjasní. Vaša pokožka vyzerá úplne taká lesklá, ale zároveň to aj tak nejak vás vyfotoshopuje. Tak proste je to taký zdokonalujúci krém, ktorý je podľa mňa perfektný úplne na leto, pokiaľ baba má dobrú pleť a potrebuje nejak nosiť make-up. Toto vás aj hydratuje zároveň, čiže je to úplne, úplne úžasné. Ja sa teším na leto, keď budem toto používať. Ešte to môže byť fajn, keď si to zmiešate s takým slabšou krycím make-upom. A vážne, tá pleť vyzerá geniálne. Vyzerá zdravo, vyzerá sviežo, lesklo, krásne. Vyhladí to opticky pory. Fakt, je to veľmi zaujímavý produkt. Ďalej je tu primer a je to Professional, ale toto je nová verzia. Je to Pearl Primer. Ja milujem originál Professional. Je to podľa mňa najlepší primer na vyplňanie porov, nie na celú pleť. No a toto je vlastne to isté, len by to malo byť také nejaké lesklejšie. A ja som si povedala, že lesklé na vyplňanie porov, pretože ono všetko také trblietavé a lesklé zvýrazňuje práve že pory. Tak som sa veľmi čudovala a bola som zvedavá. No a keď som to použila, je to fakt ešte lepšie ako klasický Professional. Hlavne je to super pre suchú pleť, pre normálnu pleť, pretože ono to tak rozjasní. Nie je to perlečové, ale je to také rozjasňujúce a je to fakt veľmi, veľmi dobrý primer. Fakt asi najlepší na vyplnenie porov, čo som kedy mala. Ďalej tu mám túto hubku na make-up, ktorú som si chcela kúpiť asi 2-3 roky a vlastne ani neviem, prečo som si ju nekúpila, je z DM-ky, stala asi nejakých
5 eur, ale som veľmi rada, že som sa odhodlala ju konečne kúpiť. Ja som si vždy robila baking, aj proste to rozjasnenie pudrom, normálnym beauty blenderom, lenže ono to není dobre pre ten beauty blender, keď tam proste dávate nánosy toho make-upu a ešte aj toho pudru a vtedy začne tak praskať. No, takže tento mám čisto len na pudre. Tým sa vlastne nejak tak dostávame ešte k ďalšiemu produktu, ktorý úplne milujem. A je to táto paletka od Kat Von D. Ja som ju chcela strašne dlho preto, pretože každý americký youtuber, youtuberka vždy používali túto Kat Von D paletku a vždy ju mali úplne zdevastovanú, vždy vypoužívanú, takže tá musí byť asi brutálna. No a aby som ukončila tú húbku, tak vlastne používam ju na tieto dva svetlé pudre, úplne presne sa tam zmestí, vždy potiahnem, načupkám pod oči, aby som rozjasnila. Poďme k tejto paletke. Na prvé také šiahnutie, keď som ju otvorila, tak proste zdala sa mi brutálne prášivá, ale že brutálne. A ona je naozaj strašne pigmentovaná, tým pádom je trochu aj prášivá, teda dosť. Lenže keď sa naučíte s tým robiť, naozaj vám stačí jedno ťupnutie štecom. To sa blenduje ako sen, neexistuje, aby ste si spravili nejaké flaky. Tieto dva pudre dáte pod oči, úplne vám to prekryje celé kruhy pod oči, aj všetky nedokonalosti. Vôbec sa nepôsobí vysušujúco a naozaj vyzeráte veľmi dobre po zásahu tejto palety. Toto je najlepšia konturovacia paleta, aká existuje. Nepreháňam, fakt už teraz chápem, prečo to všetci tí youtuberi používajú, pretože toto je fakt dokonalosť a oplatí sa investovať každé 1 euro. Potom tu mám ešte jednu takú drahšiu vec a to je táto paletka od Marc Jacobs, po ktorej som túžila fakt minimálne rok a pol, možno aj 2 roky. Je to paletka tieňov, ja som si ju kúpila v Dubaji a majú teda 6 verzií rôznych kombinácií farebných, ale keď už dáte za paletu 60 euro, tak chcete, aby ste ju naozaj používali, takže som si vybrala úplnú klasiku, toto je Glambition sa to tuším volá. Už len ten obal je proste úplne luxusný, krásny. Tá paleta je tak kvalitná, že ja normálne mám pocit, že takto priložím si oči k tomu a naličí ma to samé. Toto sa blenduje ako sen. Môžete aj nevedieť robiť s make-upom to, tie tiene sa blendujú za vás. Ja keď sa ličím, tak väčšinou používam všetky tiene, si predstavte. Okrem asi toho jedného rúžového trblietavého, ten očný make-up vyzerá fakt brutálne. Ak máte možnosť niekde si kúpiť túto paletu, neváhajte ani sekundu, neolutujete ani 1 euro. Je to vám potom ešte od Colistar takúto, v podstate je to linka, trblietavá, tekutá. A ja mám veľmi rada takéto linky, pretože ak chcete proste na oči nejaké trblietky, tak musíte naniesť nejaký primer, potom nejaké trblietky. A s takouto linkou je to veľmi jednoduché, pretože proste si to len takto nanesiete a hotovo. A tieto od Colistar sú naozaj super, tie trblietky vôbec neopadávajú, krásne držia, sú dosť nahusto a plus proste to sú ako také hviezdičky na očiach. Veľmi krásna kombinácia takých strieborných, takých do zlata, do biela, naozaj nádherné, nádherné linky. No a máme tu poslednú vec. Ja proste väčšinou som verná nejakým tieňom na obočie a ja som proste dlho používala tie od Essence, to Duo. Potom som to vypoužívala a prešla som na tie od Guerlain. No a teraz mám úplne novú paletku, toto je od L'Oreal. Je to fakt veľmi praktický set a plus tie dva produkty v tom sú výborné. Toto je verzia Medium to Dark a toto je Gel a toto je tieň. No, okrem toho sa tu nachádza teda ešte aj malá pinzetka, potom sa tu nachádza taká špirálka a na druhej strane taký skosený štetec, ktorý je fakt dobrý a plus je tam ešte aj zrkadlo, čiže toto je set na cestovanie ako stvorený. Tá hnedá je úplne super, nie je ani nejaká teplá extra, nie je ani nejaká došedá, je to proste úplne podľa mňa ideálny odtieň. No a ja si to potom ešte prebehnem aj týmto gelom. Toto je za pár eur výborný kit. Ešte aj to balenie je úplne také pevné, praktické, že proste nerozbije sa vám pri prvom cestovaní. No dobre, to by bolo všetko. Som veľmi rada, že som to takto stlačila. Ja sa vám zaručujem za každý jeden tento produkt, že keď ho vyskúšate, tak neolutujete. No a to by bolo všetko, takže ja sa na vás teším pri ďalšom videu a čaute!